14. partia, posledná partia zápasov majstra sveta do 5 minút. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík a poďme sa pozrieť rýchlo na túto partiu, vďaka ktorej obidvaja majú 7 bodov a postupujú Ding aj Nepo do rapidového rozstrelu. Čo ma zaujalo na tejto partie je, bola inak najdlhšia, je ich celková výkonnosť 1350 ELO, čo je akože brutalita, priznám sa, neviem, ako to úplne českom vypočítava. Každopádne pomer na partiu, bielými hral Ding, čiernymi hral Nepo. Máme tu štandardné otvorenie. No a prišlo tuto také prvé malé prekvapenie, po A3 a napadnutí strelca prišlo SE7, teda strelca vracia, čakali sme možno výmenu. Jazdec F3 C5, teda útok na to centrum. DXC5, SC5, dáma na C2 a CX, teda DXC4, strelec na C4, jazdec na D7, veža na D1 a tu máme opäť prvý taký zaujímavý ťah, strelec na E7, strelec, ktorý nebol napadnutý, sa vracia a hneď Ding kontruje zaujímavou myšlienku jazdec na G5 s rozbou matu na H7. Prišlo H6, H4, teda napadnutý jazdec a on si ho pokryl. Myšlienka je jednoduchá, ukážeme si iba krátku kooperatívnu variantu. Ak by pešiak zobral jazdca, pešiak vezme jazdca, je napadnutý jazdec, ak jazdec ustúpi, tak vlastne máme otvorený háčkový stĺpec a dáma dáva, dokáže dať šachmat. Toto je taká klasická ako keby kombinácia. Prichádza dáma C7, strelec E2, veža D8, veža na C1, jazdec na F8, zaujímavý prevod jazdca a výmeny jazdca s vežou. Ten jazdec zrazu kryje aj zozadu práve to pole H7, kde by bielý chcel dať mat a tým pádom sa mu uvoľňuje jazdec na F6. Prichádza jazdec na E4, výmena jazdcov, výmena dám a prichádzame do koncovky, v ktorej nastala doslova mučia. Táto partia bola úplne dlhá, no a tu Ding po strelec na B4 takzvané nevinútene si rozbíja svojich pešiakov a dostáva sa do horšej koncovky. Úplne nevinútené, stačilo možno jednoduché aj strelec na C3 ísť na túto dlhú diagonálu, zabrániť napríklad strelcov ísť na F6. No, ale stalo sa po strelec B4, Nepo to samozrejme zobral, on to zobral pešiakom, teraz vzniká mu izolovaný dvojpešiak na dámskom krídle, strelec na C6, jazdec na C5, zaujímavý ťah, pretože necháva si vyhodiť pešiaka a prichádzame zase k forsirovanej kombinácii SG2, napadnutá veža, veža na G1, napadla strelca, strelec na D5. Opäť jeden taký kľúčový moment, prečo ten strelec nešiel na C6, ukážeme si kooperatívnu variantu, mohlo prísť B5, napadnutý strelec, strelec na D5, napadneme ho znova. No a teraz ten strelec nemá veľmi dobre kam ustúpiť, preto by napadol jazdca a mohla nastať koncovka Nepa, kde by mal pešiaka viacej, toto by sa všetko vymenilo a Nepo by mal čistého pešiaka viacej, ktorý by mohol ísť do dámy. Neviem, prečo nezvolil túto koncovku, každopádne si zvolil strelec na D5, prišlo E4, strelec na C6, prišlo opäť spomínané B5, teraz už v podstate táto kombinácia nejde spraviť, strelec na E8, teda zacúval a jazdec a B7, teda Ding berie pešiaka naspäť. Prišlo veža na D4, napadnutie pešiaka, veža C4, veža D7, napadnutie jazdca, jazdec na C5, napadnutá veža, veža na C7, veža na C3, veža na C8, teraz je tu veľký tlak vlastne na toho jazdca, vežu B4. No a v tejto chvíli po jazdec na D7 v podstate Nepo stráca pešiaka, pretože nemôže brať jazdca, nakoľko by došiel o vežu. Prišlo veža na G3, zaujímavé zdvojenie veže v koncovke a napadnutie pešiaka na G7 so šachom a tu v podstate Nepo vypúšťa za chvíľočku výhodu úplne nepochopiteľne, mal zahrať jednoducho G6, aby nedostal tento hlúpy šach a následne mohol potom doberať vlastne nejakých pešiakov na tom dámskom krídle. Miesto toho sa teda rozhodol zobrať jazdca, prišlo vyhodenie vežou. A miesto teraz opäť toho G6, čo mohol potiahnuť, zobral teda pešiaka a dostáva šach, takýto veľmi nepríjemný.
Kreál ustupuje, ale stále má čierny veľkú výhodu. Strelec na D3, veža na D8, veľmi dobrá myšlienka napadnutia strelca, kreál E2 a veža na C3. Teraz pozrite sa, všetky figúry vlastne mieria na toho strelca. Ak by strelec náhodou ustúpil, tak prichádza úplne KO, lebo strelec B5 šach a partia je úplne prehratá za toho bieleho. No a z tohto sa ten Ding ešte napokon dostal úplným zázrakom, pretože Nepo vypúšťa výhodu po ťahu pešiakom na E5 v koncovke, ktoré zahral úplne rýchlo, zbytočne a môže si potom akože búchať hlavu o stôl, pretože prichádza veža na H8, dostávame sa do vežovky a bieli vlastne tú výhodu hľada v napadnání pešiakov zozadu, ideálne teda s tou vežou. Veža na D6 pokryla pešiaka, B6, zaujímavý, teraz veľmi zaujímavý motív, lebo ten pešiak vyzerá, že je ako keby na vyhodenie, on ho aj samozrejme vyhodil, ale prichádza tu krásna taká kombinácia veža na E8, šach, obeta kvality, teraz prichádza strelec B5, šach, musí toho strelca vyhodiť, no a bieli dobera vlastne vežu a dostávame sa do vežovej koncovky, kde má čierny o pešiaka viacej, ale keďže ten pešiak je veľmi veľmi vzdialený, tak táto koncovka vežová je remizová, ale napriek tomu ešte ďalších 40 ťahov vlastne ten čierny toho bieleho skúšal. Bieli teda napadol pešiaka, čierny ho pokryl, išiel zase naspäť A5, jasne, ten pešiak chce ísť dopredu a hneď musíme ísť vežou dozadu, jednak dávať šach, ale jednak vlastne aj kryť toho pešiaka potom zozadu, aby nemohol ustúpiť. Išiel šach, no a teraz išla séria ťahov, ale vtedy veža A2, musel si ho pokryť, král G3 a tuto už naozaj to bolo iba také, nazvime to zdržovanie hry, lebo po H5 veža na A8, veža A1, král G2, A4, veža A5, F6, lebo bol napadnutý pešiak. V podstate ten čierny hľadal plán, nemal kde a ako aktivizovať svoje figúry, lebo kedykoľvek odíde z vežou, tak bieli vlastne dobrá tohto pešiaka a tu máme totálnu symetriu a tým pádom tá koncovka pešiaková je už, alebo vežová je úplne remizová, takže oni tu takto sa točili dokola, až napokon Nepo sa teda rozhodol obetovať toho pešiaka na F6 a snažil sa teda zaktivizovať svojho kráľa, ale nič mu to nepomohlo, tá veža hneď musí ísť naspäť, aby ani toho pešiaka veža na B3 šach ustúpil kráľom na G2, kráľ C7, F4, veľmi správne treba rozbitých pešiakov a prichádza E5, to znamená aj ten biely si vytvára ako keby nejakú rozbu, o ktorú sa musí zaujímať ten čierny kráľ, kráľ B7, napadol vežu, veža A4, napadla toho pešiaka, prišlo kráľ C6, veža A6, šach, stále všimnite si, máme pod palbou toho najdôležitejšieho pešiaka, ktorý má iba dve políčka do dámy, veža na A7, kráľ na B6, veža A8, král na C5, veža A6, král B5, zase napadnutá, zase stále tam držíme král A7, král B6, veža A8, král C6, veža A6, šach, hovorím, toto je naozaj už iba také ako keby trápenie aj divákov, aj možno toho Dinga. On ustúpil, teda pokryl si, teda napadol toho pešiaka, prišlo král na F2, úplne jednoducho, ak by tá veža zobrala pešiaka, tak bieli proste bere na A2 a je to čistá emíza. Prišlo veža G3, král F1, veža C3, král F2, veža E3. Král G2, tu už sme mysleli, že sa naozaj tie ťahy zopakujú, ale ešte teda napokon potiahli ďalších cez 10 ťahov, král D7, král F2, král C7, E6, teraz ten pešiak je vlastne síce napadnutý, ale je aj pokrytý, král na D8 a veľmi správne veža na A7 zobra tomu kráľovi čo najviac miesta, král na E8, král G2, veža zobrala na E6, veža zobrala na A3, veža G6, šach, král na F2, veža na G4 napadla pešiaka, veža na A5 tiež napadla pešiaka, vyhodil, král F3 napadol, král E7, veža na F5, král na E6, no a po tejto výmene je to jednoducho emiza, lebo ak vezme ten biely vežu, tak v podstate tohto pešiaka aj získa a zostanú na šachovnici iba králi. Nepo hral túto koncovku úmyselne s tým, aby Dinga držal čo najdlhšie pri šachovnici a nemohol sa pripraviť práve na tie nedeľné rapidy, kde
Jednoducho ten čas je limitovaný, budú mať 25 minút na partiu plus 10 sekúnd na ťah a v týchto rapidoch si veľmi viacej nepo a preto chcel trošku toho Dinga asi psychicky deptať, lebo naozaj táto väžová koncovka posledných 40 ťahov bola čisto remizová. Priatelia, ja vám ďakujem za veľkú podporu, za celé sledovanie týchto majstrovstiev. Perfektne sme si to spolu užili. No a nezabudnite dať subscribe, like, komentáre a ja sa na vás teším pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.